No môžeš. Dneska by som vám chcela porozprávať, čo sme robili včera. Áno. Včera, 18.8.2023, sme boli v mačacej kaviarni v Bratislave. Do mačacej kaviarni sme museli výjsť 2 dvermi, aby mačičky neušli. Áno. Bolo ich tam veľmi veľa a hneď ako sme vošli donútra, vedela som, kde chcem sedieť. Bolo to pri jednej mačičke, ktorá sa volala Kubík. Bola hrozne pritulná. Potom sme si ešte išli pohľadkať ďalšie mačičky a objednali sme si limonádu s jahodami. Bolo to hrozne dobré. Išli sme teda, potom sme sa presunuli do sveta ilúzií. Boli tam také zaujímavé zrkadlá, ktoré to vedeli urobiť nekonečné. Takých miestností so zrkadlami, ktoré... som sa stratila. Takých miestností so takými zrkadlami tam boli asi 4. Potom tam už boli iba videá a to teplo ešte horšie. Ešte šťastie, že sme mali so sebou vodu. Potom sme išli autobusom na Konečnú, pri ktorej bola zmrzlináreň. Dali sme si zmrzlinu, babka mala pistáciovú, ja citrón a my jahodový sorbet a Aňa limetku. Koniec. V poriadku, začípkáme. Ďakujeme.